či je to nejaký víťaz nejakých talentových súťaží? Bol, v talentovej súťaži, nejakej súťaži, áno, bol. A či sa zúčastnil a nie len slovenskej, ale aj nejakej zahraničnej talentovej show? A prečo myslíš? No, lebo tak niečo šípim. Zúčastnil sa náš host zahraničnej talentovej show? Zahraničnej nie. Nie. Koho si myslel? Martina Haricha. A ten už má 30? Ten už má 30 cm plus. Nemá asi, vidíš? Kedy sa tej súťaže, teraz posledných súťaží, alebo v tých začiatkoch? Zúčastnil sa náš host talentovej súťaže, ale niekedy pred pár rokmi? Bolo to tak, niekedy pred pár rokmi, hej. A teraz mi to tiež nepomohlo. 10 dozadu. Je z východu? Zdenka, mám sa spýtať, či je náš host z východu? Je. Hurá. No a zase si mi nepomohol. Nie, a počkaj. Ďalej? Používa teraz také akože meno, akože umelecké. V zásade je to jeho meno, ale tak trošku poupravené. A je umelecké. Zdenka sa musí opýtať. Ja by som to rada posunula na teba. Zdenka sa opýta to isté, takže áno. Ja to chcem posunúť Miškovi, takže sa spýtam, že či nenávidí svoju prácu. Neposúvajte, my stratíme zbytočne bod. Ale nestratíme, Miško to uhadne. Nie je to zbytočné, lebo Michal, tebe dávam teda áno, lebo by si sa toto opýtal. Tá súťaž sa volala Československo má talent a používa vo svojom umeleckom mene dvojité V. Používa. A má pesničku, ktorá sa volá tak a je najpopulárnejšia. Dokonca neviem, či aj najnovší album sa tak nevolá, že Lúč. No daj to meno. Buranovský. Áno. Tak toto je presne. Je to tak. Je to tento mladý muž. Dobrý deň. Ktorý sa volá Tomáš Buranovský. Ale tak... Vítame ťa, ahoj. Ale tak teraz používaš len Buranovský, nie? Tak to dávaš, nie? V podstate áno, no. No, na to som sa pýtal. Áno, áno. Talentové súťaže. Trošku som tam lavíroval, lebo to bolo Československo. Ja som to aj chcel nejak tak akože odkomunikovať, že to bolo Československo, ale keď to berieme, že som sa ešte narodil v rámci jedného štátu Československa, tak som to nechal tak, že to bolo. No, a keby sa chceli pýtať na to, že či si niekedy takúto súťaž, môžem ti tykať, lebo my prvýkrát sme sa takto osobne, veľmi ma teší. Ja som Vlado, ahoj. Túto súťaž, ako si v nich dopadol? Tak najskôr to bola vlastne Superstar, to bolo pred nejakými 13 rokmi, pred finále som vypadol tesne. Bola toto skúsenosť taká, ktorú si využil? Určite bola, pretože ja som sa tam prihlásil bez toho, aby ktokoľvek z mojej rodiny o tom vedel a bral som to v podstate ako taký žartik, že skúsim samého seba, na ale čo mám. Ale už si cítil, že by to možno mohlo ísť? No po prvom castingu, teda keď som zaspieval a všetci tí porodcovia nejak tak si že wow, že super a že postupuješ a tak ďalej, tak vtedy som už tak začal tušiť, že by to mohlo výsť. To, že som nemal žiadne skúsenosti s kapelou, s vystupovaním, so spievaním, tak som si povedal, že v tých 17 rokoch by to mohlo byť niečo, v čom by som mohol byť dobrý. Veľmi úspešný v hudobnom biznise sú aj tí, ktorí skončia oveľa skôr. Áno. Adam Ďurica napríklad. Určite. To je, tak, áno, veľká áno. Hviezda teraz. Ja by som to prirovnal k tomu, že keď niekto má na začiatku všetko, napríklad nejaký športovec, ktorého rodičia naozaj veľmi podporujú, niekedy až príliš, a potom by sa malo samostatne ukázať to, že ten hokej alebo ten šport má fakt rád, a mal by sa presadiť, tak potom to častokrát zlyháva a myslím si, že keď niekto nevyhrá, tak ho to motivuje, ak sa nezloží samozrejme, ak tú hudbu napríklad v mojom prípade má rád. Ty si to, to tvoríš všetko sám. Áno, ja si píšem sám aj piesne, aj hudbu, aj texty, takže... Takže držíš v rukách moje CDčko a môžem naozaj čistým svedomím povedať. To je, že rádia ťa už hrajú, prosto začínaš, alebo teda... Môžem hovoriť, že začínaš kľudne, byť naozaj taký ten už hviezdny človek, alebo nemyslím ty si... cítiš, že už si. Ja to určite necítim a dúfam, že nikdy to tak ani cítiť nebudem, lebo... Myslíš, že tá pokora tam musí byť, že práve toto by ti ublížilo? Myslím si, že naozaj, ak ten zámer je tá hudba a tie výsledky sa dostavia... Ty si, Tomáš, písal na tento album aj texty, aj muziku k všetkým pesničkám sám. Však? Všetkých 13 úplne, piesnie, kompletne, áno. Toto je dobrá cesta. Toto je autorské CD. Toto je výborná cesta. A my ti budeme držať palce, aby bola pekne. Dlhá, aby bola veľmi úspešná. Ďakujem krásne. Tomáš Buranovský, mladý slovenský spevák, ktorému ďakujeme veľmi pekne. A tajným osom, ako vždy, končíme aj to dnešné inkognito. Ďakujeme veľmi pekne za priazen a budeme sa tešiť na stretnutie na Jojke opäť niekedy inokedy. Všetko dobré bude. Vlado! Však počo to vyzerá ako očko? Zo šlimaka. Hej, má to nohu, má to hlavu. Čo to je? Šlimak. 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 Má jednu nohu. Hej, šlimak, šlimak, vystrž nožky. Jako som bol malý chlapec, ja vám poviem tajomstvo. Bol som u mojej babky, pozdravujem.
a videl som, no počkaj, Zajac, a tam bola verzia, kde zahrali gitary a mali ich v zástrčke, vieš? No a ja som to videl v telke a hovorím si, wow, však to je jednoduché tým pádom. Tak som zobral od babky ten, takú tú vysavačovú plastovú rúru, našiel som taký kábel 220, ktorý bol voľný, detko to tam mal, som to tam zaviazal na kraj, dal som tam to do siete a videl som, čo je elektrika. A bolo to, aj, what are you?